vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Futbalová jar sa začala už aj na Slovensku, prvou lastovičkou bol pohárový duel medzi Košicami a Spartakom Trnava. Vitajte pri podcaste Prvá liga, dnes Braňom. Braňo, vitaj. Marek, ahoj všetkým, prajem pekný pondelok. Bol to zaujímavý zápas. Myslím si, že diváci v Košiciach na zápase sa nenudili, aj keď teda tí domáci napokon asi úplne spokojní neboli. V Košiciach snívali a túžili potom, aby sa prebojovali až do finále, lebo vieme, že práve v Košiciach bude to finále. A dlho sa zdalo, že Košičania by mohli postúpiť do štvrťfinále, ale Trnava na konci zabrala a v 85. respektíve v 90. minúte otočila vývoj zápasu z 1-2 na 3-2 v prospech Spartaka bolo to zaujímavé sledovať naozaj, lebo skorý štart, povedzme si tým, že Trnava účinkovala v pohárovej Európe, tak nemala mala rest pohárový v slovenskom pohári, tak sa hralo už 3. februára, ale očividne sa podarilo Janovi Kozakovi mladšiemu niečo s tým svojim mužstvom, ku ktorému prišiel v priebehu sezóny, respektíve na sklonku jesene, dá sa povedať, urobiť. A naozaj hodinu to vyzeralo tak, že dvojnásobný víťaz posledných dvoch ročníkov slovenského pohára lebo Trnava za každým finále so Slovanom vyhrala aj v Bratislave, aj doma v Trnave, čiže tá zase sníva o pohárovom hetriku a zdalo sa, so, že tento sen pôjde preč, že to tak nebude a nakoniec je to úplne naopak, lebo tie Košice, kým hrali aktívne, kým hrali aktívne, tá Trnava mala problém. Lenže podľa mňa potom začali hrať Košice príliš pasívne, príliš sa zavreli, No a Trnave to vyšlo, jednoducho Trnave to vyšlo. Šulek trafil loptu, samozrejme, bol tam, dal tam nohu, tá lopta sa mu od nej odrazila úplne fantasticky, alebo usmernili ju, aby som ho neurazil úplne fantasticky, ale bol to tiež gol z kategórie, že tá lopta by možno z deviatich pokusov neskončila po tým brvnom, ako skončila. No a to bol už taký impuls, pre Trnavu, že dobre vyrovnali sme, nespolíhala sa na to, že by, išla, že by to išla cez jedenáctky a tak ďalej a tak ďalej. No a nakoniec im to vyšlo a ďalší stredovúci hrač, hrač Bajnovič otočil skore na 3 -2. no a jednoducho je to fakt. Trnava si zahra s ďalšími východniarmi, s Michalovcami, aj v tom zápase bude favoritom. Aj ten bude hrať vonku na východe. Aj ten bude hrať na východe. Ako zvládne, už bude v semifinále, ale to je hudba budúcnosti. No každopádne, ale Trnava ostala v hre o hetrik Výťazný Hetrik v Slovenskom pohári. Tam už tu do toho zápasu bol pomerne aktívny a zaujímavý. V 7. minúte Medveď otvoril skóre, následne o minútu neskôr ofory vyrovnal, takže diváci boli už od začiatku v centre diania. No a ako si povedal, dvaja striedajúci hráči, Mišo Gašparik mal šťastnú ruku a teda tí hráči, ktorí nastúpili počas zápasu, sa mu odďačili postupovými gólmi. Žiče, nebý potrebovali viacej hráčov s menom golikov? Lebo Golikov dával na dva 1 ale potom sa už žiadny Golikov v ich týme nenašiel. No a nakoniec to dopadlo prekvapujúce, lebo už sa naozaj zdalo, že tie trnave tak tečie do kopačiek, že už to neotočí. Len hovorím, tá pasivita tých Košičanov Spartaku pomohla. Majú skúsenejšie mužstvo rozhodne ako Košičanie momentálne. No a tie skúsenosti, aj trošku šťastia, aj tá snaha, aj tá bojovnosť, aj ten tlak, ktorý vyvinuli na domácich, tak sa zúročila, postupili oni. V každom prípade budem veľmi zvedavý na ďalšie zápasy, aj Košic, samozrejme aj Trnavy. Som zvedavý, či tam nastane nejaký progres v hernom prejave pod vedením Jana Kozáka. Mal v podstate krátku zimu, ale teda celú zimu prípravu na to, aby s tým ústom niečo urobil. A ako si povedal, oni ukázali, ukázali zlepšenie, progres a ukázali, že sú konkurencie schopní aj proti jednemu z najlepších slovenských tímov proti Trnave. Takže a Trnava samozrejme je tam v úvodzovkách namočená v boji o titul, tak to tiež bude asi zaujímavé sledovať. Toto bol súčasný zápas vlastne, ale hrali sa v podstate aj dva prípravné slovenských tímov, také, ktoré zaujali. Určite, určite veľmi a boli aj veľmi medializované. Slovan si to napokon nerozdal so Sláviou, ako to bolo plánované, ale hral s ľublanským tímom Bravo, no a práve so Sláviou hral v Zlaté Moravce a teda okolo tohto zápasu bol celkom slušný mediálny humbuk. Jasne, tak poďme po poriadku. Najprv hral Slovan v sobotu s tým bravom. No a najviac, čo Falužikyva Slovana určite čakali, náhrada za Čavriča, ktorého prestup do Japonska sa spečatil, do Kashimi Anklers a čaky po 8 rokoch Slovane ako najväčšia ofenzívna zbraň posledných sezón odišiel preč, No a to, čo sa šepkalo, vravelo, čo sme už my aj spomínali, že Jason Rodriguez, reprezentant Luxemburska, by mal zakotviť na teholnom poli, to sa aj stalo. No a zdá sa, že chlapec vôbec nie je introvert, očividne sa rád prezentuje čo teda využila Ivan Kmotrik mladší a natočil s ním už pred zápasom niekoľko teda privítacích videí s dresom a tak ďalej a tak ďalej. Najprv pozýval v angličtine, potom som dokonca videl už aj video, kde v slovenčine sa prihovára fanúšikom. No a fanúšikom na ten zápas, samozrejme tú generálku, na tú jar, lákal najmä on, lebo chcú vedieť, kto nahradí Čavriča, čo bude nesmierne náročné nahradiť tohto futbalistu. No a Chlapec z Luxemburska odohral druhý polčas. Ja sa priznam, ja som ešte predtým povedal, zápasy Luxemburska, či už so Slovenskom, alebo aj tie, ktoré náš kvalifikačný super odohral s inými protivníkmi, v kvalifikačnej skupine som sledoval. A on hral vynikajúco za to Luxembursko. Musím povedať, ja som povedal hneď, pokiaľ bude hrať za Slova, ako hral za Luxembursko proti nám, proti Slovákom, tak to bude posila. Takže samozrejme, takto to nefunguje vo futbale. Čiže bol som zvedavý, došlo do nového kolektívu, tréner ho napokon postavil na polčas bolo vidieť, že on už hneď chce ukázať, že aký frajer prišiel do Slovana, že bolo tam niekoľko kľúčiek medzi dvoch, medzi troch e, zbytočných, ktoré potom sa skončili stratou lopty. Boli tam aj niektoré veci, ktoré sa skončili zakončením, ale gól nedal. No a bolo tam aj niečo, čím tiež zaujalo, ale tým zrovna tým fanúšikov asi Slovana nepotešil, keď tam vybehol po a vyslovene si tam masíroval svoje ego. Čiže, hovorím, za polčas nemôžeme urobiť kompletné hodnotenie. som Rodriguez každopádne zaujal od svojho pôsobenia na sociálnych sieťach až cez to účinkovanie v tom zápase, kde ukázal nejaké futbalové záblesky, ale aj také nefutbalové, ktoré iba potvrdzujú tú povesť, ktorá ho predchádza, že tiež to nie je nejaký úplný taký pokojný, pokojný chlapček Dobrák. Áno, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. V každom prípade nespomínam si na hráča, ktorý by prišiel do ktoréhokoľvek slovenského klubu a že by mal takú že by bol tak mediálne prepieraný. Jeho škandály zo súkromného života, jeho účinkovanie práve v kvalifikačných zápasoch, ďalej jeho veľmi časté menenia klubov, pretože skutočne ako kmeňový hráč Dynama Kiev on vystriedal, neviem, či 4 alebo koľko mužstiev v rámci hostovaní, čiže tento Luxemburčan bol doslova, doslova pod drobnohľadom médií. Terrible. A skutočne ako médiá sa najviac zamerali na tú jeho najtienistejšiu stránku a to je jeho uh, súkromie a jeho teda problémy so súdmi a teda s nejakými obvineniami, tak v každom prípade ale dôležité pre fanúšikov bude to, čo sa udeje na trávniku a čo bude teda predvádzať na trávniku. Mňa... No tomu by som povedal, ešte keď ti skočím do to, že tréner Vlado si, si, už dal rady s inými majstrami, tak uvidíme, ako teda skrotí, alebo ako, ako využije ten potenciál, alebo ten futbalový potenciál tam samozrejme je, ako ho, ako ho využije tréner Vajs, ako teda dokáže fokusovať toho zlého chlapca, ktorý prišiel v úvodzovkách na ten, má ten výkon na ihrisku a preslovan. Uh -huh. Zapas Zápas sa skončil remízov 1-1, jediný gól, Bela si dal strelec z pokutového kopu a za mňa podal veľmi sympatický výkon. No David si tu 11 vybojoval, vybojoval si ju pre, dravým prienikom, kde tu urobil všetko tak, ako mal, aj pri tom zákroku toho faulujúceho hráča urobil všetko presne, ako bolo treba. 11 bola, 11 premenil a povedzme si rovno, došiel síce Gerson Rodriguez, áno, ale Čavrič je preč a David Strelec je druhý najlepší strelec po ňom po jesenej časti sezóny a od Davida Strelca sa jednoducho s jeho potenciálom a s jeho talentom, ktorý ho predchádza od jeho mládežnických liet, góly a prihrávky na góly očakávajú. Čiže rátam, že na tom sa nebude nič meniť a teda dúfam, že David, keďže je aj adept na dres, reprezentácie pre euro, využije ten svoj potenciál, bude dávať tie góly, lebo aby ich dával v slovenskej lige, tak na to určite má. Však je to človek, ktorý prestúpil do talianskej série A. Takže jednoducho je to útočník. Verím, že tie góly dávať bude. Najlepšie by bolo, keby ich dala rovno aj Grácu, aby Slovanu pomohol k ďalšiemu postupu. A toto sú tie ofenzívne SA, ktoré ostali. Strelec, Barsegian samozrejme a miesto Čavriča, Rodríguez. Uvidíme, ako to zafunguje. Je zdravý kapitán Vice Junior, ktorého, na ktorom samozrejme vidno, že tá dlhá pauza, to sa musí odzrkadliť, to nie je čarovným prútikom, ale ak sa dostane on ešte do formy, tak nejaký reálny základ na tú ofenzívnu silu tam stále je. Tolič to vie doplňať. Tolič, samozrejme. Marčeli. Takže uvidíme, ako to bude fungovať zadu, ale tam by, aj keď teda Lovat odišiel, nemyslím, že by tam mal vzniknúť nejaký, nejaký kardinálny problém. Čo môže byť problém, tak to je niekoľko zranených hráčov práve pred súbojom s Grácom. Risvanis má poškodenú licnú kosť alebo teda čelus. Nepríjemné čo... zranenie Nepríjemné z tréningu, zrazil sa s Kucom. Kuco ten zápas tú generálku tiež nehral, lebo mal nejaké drobné zdravotné problémy. No a keď sa ešte vrátim k tomu Risvanisovi, on bol podľa mňa povolaný najmä teda kvôli tomu, že Výmer nebude môcť hrať proti, proti Rakúšanom a teraz v podstate vypadol aj Rysvanis, takže našťastie Slova má veľmi dvoch kvalitných stopérov tamto tam No, vede... aj, de, aj defenzívnych aj aj záložníkov má dosť, čiže tam sa to dá nejako, ale tak samozrejme, že je to nepríjemné, keď nemôže hrať výmer, keď nemôže hrať Posla, ktorá prišla vlastne na to, aby to, tú dieru zaplatala, ale tak uvidíme Uvidíme, ako sa bude dariť Zlatým Moravciam, tie teda majú za sebou veľmi mediálne, už som to hovoril, zviditeľnený zápas proti Slavii. Praha vieme tie okolnosti, Slavia odmietla hrať so Slovanom a tak cez sociálne siete sa prihlásili o tento zápas, alebo o túto generálku práve futbalisti Vionu. No, prihlásili sa preto, lebo majiteľ Slovana povedal, keď obhajoval ten zápas na sústredení s Dynamom, že čo, sme ma, ma mali ostať doma a hrať so Zlatými Moravcami? Čiže a ten kruh sa uzavrel tým pádom. Kruh sa uzavrel. Mňa zaujala celkom reakcia trenera Trpišovského, ktorý v podstate oznámil na pozápasovej tlačovke, že on len dostal informáciu, že on nejakým spôsobom nezasahoval do toho, že s kým bude hrať jeho mužstvo. Generálku mal jedinú podmienku, že to chce hrať doma, pretože vedenie je položený nový trávnik, tak si ho chcel vyskúšať. No a slavisti si ho vyskúšali takým spôsobom, že od 20. do 27. minúty dali vyonutri no, tri góly a bolo vymalované. No však toto, no tak teraz sa bavme je to prípravný zápas. Pre hráčov Vionu určite pekná skúsenosť. Nahliadli o niekoľko levelov vyššie. Ale povedzme si, Slavia je naozaj jeden dobrý európsky tím. Hrala proti poslednému týmu, týmu našej, našej ligy. Našej ligy no. Takže naozaj, no, keď som videl to skôr, v akej minúte, koľko to je, tak som mal teda obavy, že aby sa teraz zošivali nejako nerozbláznili, alebo teda, ak sa rozbláznia, že aby z toho nebol zase pre on taký debakl, že by to za ten výhľad ani nestalo. Napokon teda to relatívne ustali s odsťou a prehľali iba 1-4. No tak, tak toto skončilo, bola to generálka, toho si už musia zhodnotiť trenery Trpišovský a Hipčok, čo ktorému týmu tá generálka pre jarnú časť dala. V každom prípade začala sa nejaká nová spolupráca medzi týmito dvoma klubmi. Deklarovali to obe strany, že teda budú aj v budúcnosti spolupracovať či už na úrovni mládeže, alebo na úrovni nejakých hosťovaní. Hovorili sme, že Slavia dala 4 góly, ten štvrtý dal Ivan Šranc, za Zošivanik si zahral aj Tomič, čiže aj v drese Slavie sme mali nejakú slovenskú stopu a teda pred šampionátom bude veľmi dôležité, v akej forme bude hrať Ivan Šranc a takisto obranca Tomič. No tak ja si myslím, že títo dva futbalisti sú dobrí futbalisti a slávy majú svoje miesto. Samozrejme v rámci toho, že Slavia tiež hrá poharovú Európu, tak Trpišovský tréner robí rotáciu v tej zostave, čiže Ivan Šranc sa tiež ocitne občas aj na lavičke, aj Tomič, lebo jednoducho sa to rotuje, čo je úplne logické. No a prišli sme teda o jedného zástupcu v Slavii, Jakub Hromada išiel do Rapidu Bukurešť, ale Každopádne, pokiaľ budú Šránc a Tomič hrávať pravidelne za Slaviu, tak sú to určite adepti na dres reprezentácie pre euro. To je jasné. Tento zápas mal aj taký, nazvime to, dobročinný potón. Vyzbierali sa peniaze viac ako milión dolárov. Oh, bože, dolárov. No, to, <laughs> to, to, to by bolo fajn. To by som im doprial. Skrátka, vyzbiera, vyzbierali sa peniaze, ktoré samozrejme išli na podporu Ukrajiny a viac menej od začiatku to bolo dekla deklarované ako zápas s takýmto nejakým vyústením. Jedne, že by Konormek sa im ozvala, že by im poslal ten svoj milión, čo <hým> Hrali sa aj ďalšie prípravné zápasy, ktorých boli slovenskí ligisti, no a Hádam iba Dukla Banská Bystrica dokázala zvíťaziť nad Podhroním 5-2, Rimarenko dal hetrik, ostatným sa príliš nedarilo. Dunajská streda prehrala so Zlínom, Ružomberok s Gúrnikom Zabrže, tam dal Kaprálik za Poliakov gól, Skalica prehrala s Karvinou, Žilina nie. iba remizovala so Zbrojovkou a takisto aj Podbrezová prehrala s Krakoviou, nechcem zabudnúť ani na Michalovce, tie prehrali s Čerkasami 1-2. Čiže tá no, tam generálka... Ma hlavne, tam ma hlavne zaujali tie konfrontácie tých Slovákov s tými dvoma, dvoma polskými manšaftmi, lebo tam myslím, že to je polský druholigista, ktorý dal Ruženberku 5, -ku. nie keď sa nepletiem, tak ako... Aj keď, alebo Podbrezovej... -0, nie, nie, pe, dobre hovoríš, no, Podbrezovej... Aj keď to bola... si, ako samozrejme, že tam je, on niekedy sa stane aj to, že tréner postaví jednu zostavu do toho zápasu, zostavu do toho zápasu, ale 5 sa mi zdá aj tak veľa. A Ružomberok tiež teda... Ten dostal 4? Ten dostal 4 od Gurniku a teda no, tak... ten jeden od to Konfrontácia, je polsko-slovenská konfrontácia dve prehry zo skore 0-9. No, aj keď samozrejme, že to môžu skreslovať, sú to prípravné zápasy, tie zostavy, ale však už sú to prípravné zápasy generálko. Boli to čiže, generálky, presne čiže, to aj... tak. to sa mi moc nepáči, teda to skore uvidíme ako vypáli prvé kolo a potom teda aj ďalšie súťažné zápasy rušno bolo aj na európskych trávnikoch v podstate v každej z tých líg sme mali aj my naše želieska v ohni zápas SSC Neapol Verona, tam boli trajaborci zo Slovenska, Lobotka v drese Neapola a Suslov s Dudom na strane Verony a dlho to vyzeralo tak že by Verona ja mohla musím, bodovať ja sa už musím smiať, lebo to vyzerá v každom zápase Verony že, to, že bude bodovať alebo môže bodovať, či už niekedy aj za tri a uhrá jeden. Teraz to vyzeralo, že za tri neuhrala nič. Jednoducho ten hlas hrá, hrá, hrá rovnocenú partitu s Neapolom, vedie 1-0, mimochodom po, teda štandard, pri štandardke stáli Duda so Suslovom spolu, Napokon zahral Suslov, presne na, hra, na hlavu Kopolu. 27 predkoncov viedli 1 -0. Prehrali 2-1. No. No. Neapol sa vytrapil do špiku kosti síce, ale vyhral. A hela Verona, pokiaľ to takto bude, lebo keby dostávali 5-4 Áno, tak povieš si, dobre, tak ste slabí. No. Ale oni, sa, oni bojujú, hrajú, hrajú, vyzerajú, že niečo aj získajú a väčšinou získajú buď chudobný jeden alebo nič. A stalo sa im to opäť. Hm. Čiže je to také zaujímavé sledovať. No. Tak v drese Neapola opäť zažiaril v závere zápasu Kvarackelia, ktorý vlastne strhol to víťazstvo na stranu. Trafil to parádne. Trafil to parádne. Neapol ale viaskrát sme to tu hovorili, nemáte ambície, ako mal v Lani a teda tam sa niečo pokazilo a jednoducho to mužstvo už ani zďaleka... No to je úplne iné. nápol. To je proste jednoducho, to, tá majstrovská sezóna, to všetko išlo ako dobre namazaný stroj. Asi ja videl, to bola absolútna suverenita. Oni vyhrávali absolútnou ľahkosťou, krásnym futbalom, veľkým počtom gólov. To všetko je fuč. Oni sú v tabulky. A trápia sa, keď aj vyhrajú, natrápia sa, jak baníci v bani. Čiže to je jednoducho... To vyprchalo. To, čo tam bolo, čo tam, keď tam bol spalety a keď boli majstri, to je fuč. Táto sezóna asi sa už nejako doklepe. Ak sa im podarí dostať sa aspoň nejako do poharovej Európy, ak... No a budú potom musieť v lete niečo vymyslieť. Ďalšie mužstvo, ktoré nenaplňa ambícia a ktoré nezopakuje podľa všetkého vláňajšok, to je Newcastle, ktorý stráca tiež body neskutočným spôsobom. A no to, je, to je až hrozné, tam, čo sa deje tomu nášmu Martinovi Dubravkovi. S Lutonom Nováčik, veľmi sympatický Nováčik, treba povedať, že ten Luton priniesol taký zdravý vietor a nielen tým, že má chutný štadión, doslova by som povedal, taký ten tradičný starý anglický, ale jednoducho aj ten herný prejav Lutonu je fajn. ale... No dobrá, keby si 4, 4, povedal, keby, skončil... povedal, keby povedal Hecovi Dubravkovi, vieš čo, Maťko, tak budete hrať s tým Nováčikom, s tým Lutonom a ten ti dá 4 góly. No, tak rozumieš mi, Newcastle hrá doma, dobre, mal zlé obdobie, potom, chvála Bohu za tie dve nuly v FA ktoré Maťo vychytal a Newcastle postúpil, ale potom to bolo ešte podmurované, ten postup cez Fulham, cez FA Cup, na trávniku silnej Aston Villa. 3-1 tam vyhrali a príde domáci zápas s Lutonom, v ktorom vedieš 1-0, vedieš 2-1 a nakoniec dostaneš 4 góly, prehrávaš 2-4 a si rád, že uhráš 4-4. Ako chudák Maťo v tomto, netvrdím, že pri druhom góle by sa nejakí kritici nenašli, ktorý teraz dostal, keď vyrazil tú loptu priamo na kopačku útočiaceho hráča, ktorý ju dorazil do prázdnej brány. Ale uvedom si, posledných 6 ligových zápasov má Newcastle 4 prehry, jednu remízu, a jednu výhru. Tu za Stoma Vilova, tu remizu s Lutonom. A v týchto šiestich zápasoch, ktoré odchytal náš, Maťo Dubravka, inkasoval 16 gólov. Paradoxne, táto séria ja. sa začala zápasom s Lutonom ešte v decembri tam prehrali na Jorisku Litanu Lutonu prehrali 0-1 hráči Newcastle. 8 strely šlo na Martina, dostal 4 góly. Znova, veľmi zle, keď, keď si to niekto pozrie ako tie čísla, Pozerá sa na to veľmi zle, ale my sme pozerali spolu ten zápas a vieme, že v závere už nadstavenom čase Maťo mohol dostať aj 5. Gol ale, a chytil tú strelu a podržal Newcastle a, a zachránil aspoň bod. Samozrejme, lebo tá obrana Newcastle, ako si to uvedom, že 908. minúta strata lopty, center, na zadnú žrť, nepokrytý hráč striela. Ubera ako to tentokrát chytil a nebolo z toho 4-5, ale iba 4-4. Ja som si čítal po tomto zápase nejaké reakcie anglických fanúšikov a oni sú nastavení tak, že pokiaľ sa Luton zachráni, takže manažer Rob Edwards sa stane manažérom roka, bez ohľadu na to, kto získa titul, lebo že to bude také prekvapenie, tak nečakaná udalosť, že že tie hlasy dostane. Ako robí tam skutočne skvelú robotu. Ja sa teraz si zober. Bajme sa o zápase. Newcastle, Luton o nejakých chybách. Lebo keď dostane 4 góly a druhý, tak samozrejme je to aj umenie útočníkov, ale to je veľa golov. Čiže, ale teraz si zober, potom, potom, bol zápas včera, absolútny šláger, Arsenal Liverpool, v podstate druhý s prvým, Arsenal vyhral 3-1, ale dva góly v tom zápase padli také, že žiaci by sa hambili za tie chyby. Žiaci no by sa hambili. Súhraná. Arsenal prvý polčas lepší. Lepší. Môže súverene ísť, lepší. lepší. Môže ísť do šatní s zaskokom 1-0, teda aspoň. A v 48. či 9. minúte v nadstavenom čase vyrobia takú somarinu vo vlastnej peťke, že ti ostáva rozústať. Gabriel a to... si to rukou... Nejakým... No ale najprv to bolo ten, čo si to chcel zakryť chrbtom loptu a mu ju vypichli a toho chudáka to trafilo a dal no... si vlastný gól. Ech. A potom, aby teda tento darček, aby sa revanšovali hráči Liverpoolu, aby ten teda... Tak potom vyviedla dvojica takých ako hráčov, ako Stopper, Van Dijk, spolu s Brankárom takú somarinu z ktorej potom zase profitoval Martinelli. Čiže dva špičkové anglické, čo špičkové anglické, špičkové európske, priam svetové týmy, áno. A vidíš, v zápase padnú 4 góly a dva z nich po obrovských hrubkách. Slováci boli v akcii aj v druhej nemeckej lige. Herta hrala s Hamburgom. Hamburg vyhral 2-1. Láslo Beneš bol v základe. Peky, žiaľ už sme si zvykli, že v drese Herty len sedel na lavičke. A sme sa bavili dnes akurát o tom, že Peťo odohral v tejto sezóne iba dva Bundesligové zápasy. Jeden ešte v auguste, druhý potom v septembri, kde Herta prehrala s Magdeburgom 6-4. No a odvtedy teda Peťo hráva len za repre. No, tak toto, je, tak toto je téma pre fanúšikov. To si teraz hodil jak psovi kus údeného. áno, lebo to sa o tom díva. fanúšikovia bavia, samozrejme. Tak máš tu chlapa, ktorý je jeden poctivý futbalista, samozrejme dlhoročne odskúšaný futbalista, kvalitný obranca. Už momentálne aj člen 11.30 30 ročia kde získal najviac hlasov. Ale čas plínie. A zase poznáme takúto formulku. Hráč potrebuje hernú prax. To ti každý tréner. Áno, to je otrepané ako futbal sám. No ale Peťo Pekarík tú hernú prax nemá. Tam je nejaký zázrak ešte u neho, ten jeho profesionalizmus za to všetko, čo on odozdáva pre futbal, že sa vie nastaviť na tie zápasy reprezentácie, keď hrá, ale vidí, že tí ľudia o tom diskutujú. Bavia sa o tom. Bavia sa o tom tí fanúšikovia toho slovenského futbalu, lebo jednoducho je to, určitý, je to určite rozpor. No, je to obrovský rozpor hráč, ktorý už dva roky v podstate nehrá. Už dva roky v podstate nehrá za klub, hrá za reprezentáciu. Čiže to bude väčšiná téma. Niekto ti povie, pekarik, pekarik môže, lebo je to pekarik. Niekto ti povie, v žiadnom prípade. Tak si Ale nebe. Peter dáva odpovede na ihrisku, lebo on keď príde a obleče si ten reprezentačný dres, ja si nespomeniem na nejaký zápas, kde by vyslovene pohorel, alebo že by si nezastal tú svoju úlohu. Čiže dáva tú najlepšiu odpoveď tým, ktorí by ho chceli kritizovať. Na opačnej strane určite už treba niekoho vyťahnuť na tú pozíciu a treba ho skúšať a treba jednoducho na tomto pracovať. Tak to rozhodne. Na tom sa, na tom sa asi zhodneme. Spomínal si zápas Arsenal-Liverpool. Na Liverpoole bolo vidno taká, taká bezmocnosť v konštruktivite. Zjavne im dosť chýbal aj Soboslaj, aj samozrejme dlhšie chýba aj salach, ten už by sa ale mal čo skoro vrátiť. Ale mňa zaujal aj iný zápas. Manchester United VZM. Manchester sa trápi, on nedokáže hrať tie zápasy tak, že by si pohodlne uhral víťazstvo bez nejakých stresov a teraz 3-0 nad VZMom. Čiže konečne aj Červení Diabli sa dočkali takého, nazvime to, pohodlného víťazstva. Uvidíme, čo to s nimi spravil, lebo oni sú vôbec nesú konzistentní, to vidíš. Raz tak, raz tak, raz tak. Ja tam si netrúfam vôbec predpovedať, čo z, toho sa, čo z tohto vylezie. Tak tam, mm -hmm. absolútne. Zaujímavé je sledovať aj zápasy Tottenhamu. Oni dostali už 8 gólov v nadstavenom čase a v podstate poprichádzali tak obody. Naposledy s Evertonom. Mimochodom na konia postavil, alebo posadil uh, Hotspur, bývalý hráč Evertonu. Uh, ale Richard Lison, ale hovorím, v závere toho opäť stratil tento tnem a mužstvo, o ktorom sme sa nedávno bavili, že bude miešať karty v tej hornej štvorke, postrácal kopec bodov, no a bude bojovať len teda o nejakú Európsku ligu, alebo uvidíme, či vôbec. Tak o anglických tímoch je známe, že vedia, keď sú na európskej scéne, rozhodovať zápasy v posledných minútach a vedia to aj v domácej súťaži. No, ale potom tam musia mať niekoho, do tie goly aj dostane, tak Tottenham je na to dobrý teraz v poslednom čase. No, mňa včera zaujal Real Madrid, ktorý v derby s Atletikom tiež dostal gól v nadstavenom čase, akurát, že podľa mňa v tom čase mal Real už 3-0 vyhrávať. Jednoducho a takto si akože odondiť dva body v derby, pred plným štadiónom, ktorý mohli dať taký vanku štvorbodový na čele už pred Žironou, pred zájomným zápasom s tou Žironou, kde v prípade víťazstva by už išli Žironie na 7, tak to je trestuhodné podľa mňa. Lebo tých šancí malo reál naozaj dosť. Dosť. A boli pozahadzované aj spôsobom, ktorý by takí hráči, ktorí tam hrajú také kvality, nemali predviesť. A nakoniec sa im to nevyplatilo, ako si vravel, tá ich výšková nevýhoda sa v tej situácii prejavila naplno a Jorente jednoducho tam vleť, už prvá hlavička, kde Depa je hlavičkoval absolútne voľný, nikto okolo neho, aj keď tú loptu ledva trafila, ale zdvihol ju presne tak, že urastený Jorente, ktorý do nej vletel, tak aj keď boli okolo neho traja hráči Reálu, tak jednoducho sa len pozerali, ako toto hlavou, aký by do toho kopolku kôň dal podbrvno a bolo jedna jedna a podľa mňa si Real môže buchať hlavu v šatni o stenu, lebo toto boli vyslovene zahodené, dva boli do koša. Otázka je, čo by sa dialo, keby tam bol Čuamený, predsa len e, má takmer 190 cm a on by tam tú výškovú nejakú, alebo ten výškový parameter priniesol, chýbal. chýbal. A tým pádom teda Real nezískal 3 body, ale iba bod. Tak Barcelona takto sa aspoň trošičku môže usmievať a nejak živiť ešte nádej, že by sa tam mohla priplichtiť k nemu, lebo ona vyhrala 3-1. A... Takže uvidíme tam ma zaujal Viktor Roque, ktorý prišiel ako striedajúci hráč. V drese Barcelony dal gól. V zápäti prvá žltá, druhá žltá. Ani sa nespotil a hneď sa trikrát zapísal do tri. štatistiky. <laughs> Zaujímavé bolo sledovať aj Derby d'Italia, čo je teda tradičný zápas medzi Interom Milano a Juventusom. Inter bol jasne lepší, ako tiež dominoval vo všetkých tých parametroch ofenzívnych, ale musel sa spolahnúť na vlastný gól, ktorý si dal hrudníkom Gaty, teda jediný gól zápasu, ale tiež pozahadzovali more šanci interisti, môže ich ale tešiť na rozdiel od Realu, že teda aspoň získali. Ale je tiež zaujímavé sledovať tie výsledky interu, on ten výsledok 1-0 má celkom rád v tejto sezóne. Si si všimni, že on vyhráva, ale vyhráva dosť často najtesnejším rozdielom. Tak ale to nemusí vadiť, no, pokiaľ bude na čele série, ja, tak mu to nemusí vadiť. Spomínal si už... 11. 30 ročia, oslavujeme 30 rokov samostatnej slovenskej reprezentácie a teda Slovenský futbalový zväz predstavil tých 11 hráčov, ktorí dostali najviac hlasov. Spomínal si Pekyho, že spomedzi všetkých má tých hlasov najviac. Marek Hamšik to okomentoval veľmi pragmaticky, že v podstate na pozícii pravého obrancu za tých 30 rokov, že ten Peky nemal konkurenciu. Odohral vyše 100 zápasov, vždy bol spolahlivý a nemal tam až takú konkurenciu ako mal práve trebar Marek Hamšík v podobe Dubovského, Moravčíka, z Kucku a teda iných hráčov, Kucka tiež Stoukar to znamená, že v tej zálohe na pozícii stredného záložníka bola tá konkurencia podstatne vyššia ako práve teda možno na pozícii toho pravého beka. Tak toto je anketa. Takže môžeme sa tu baviť do rána, keď si zoberieme tie mena, ktoré tam sa nakoniec nedostali, tých brankárov, koľkých skvelých, koľkých skvelých hráčov, Áno, Maťo Dubravka to tam bol ako brankár. Proste je to 11, 30 ročia, takže tam môže byť 11. No a tých futbalistov samozrejme, takých tých, čo vyčnevali výrazne, za tých 30 rokov na Slovensku bolo dosť, chvála pánu Bohu. Ale jednoducho, je to anketa. No. Je to anketa, anketári, tí, ktorí v nej hlasovali, si zvolili týchto 11 a tak to je. Ale samozrejme, že by sa tam dalo to správa zľava otáčať, obracať, moravčík a tak ďalej a tak ďalej. Áno, No, Jasné, že Peťo Dubovský tam asi nemôže chýbať. Hamšík. No, za žiadnych okolností. No, tak rozumieš. Škrtel. No. Ale sú tam aj z tej mladšej generácie a to je zaujímavé. Z tej, ktorá ešte stále hrá. Ako Škriniar, ako Hansko, keď sa nepletiem, Takže, takže je to, to zaujímavé. No, Škriniar tam určite je vedľa Škrteľa. No. A koľko bolo všetkých stoperov, ktorí aj so škrtelom Janko Ďurica povedzme no. a tak ďalej. A ešte predtým, ktorí boli... Veľké prekvapenie pre mňa bolo, a nielen pre mňa, ale aj pre samotného hráča Vraťo Greško. Vraťa Greška by som videl ja na pozícii ľavého beka ale on sa dostal do jedenáctky ako lavý záložník a som sa s ním rozprával a v podstate on tak nejak hodnotil tú svoju kariéru, že kde vlastne ako hrával, tak za 21 hovoril, že hrával pravidelne na tej pozícii záložníka, potom sa stiahol na pozíciu obrancu a potom znova sa vrátil do tej záložnej formácie, ale bol veľmi milo prekvapený, že sa dostal medzi tieto mená a ja si myslím, že tiež zaslúžený. Tak ale keď sa pozrieme retrospektívne, lebo my si to pamätáme, to Tomáš, to euro 20 ktoré bolo, tak bolo pred 24 rokmi to, kde oni prerazili tá generácia, v ktorej bola aj Vraťogreško. A práve Vraťogreško bol takým priekopníkom, že... lebo no vtedy slovenskí futbalisti nechodili až tak do takých zvučných klubov, ako sa to podarilo niektorým potom. Mm -hmm. On bol, myslím, keď sa nepletiem, úplne takým priekopníkom toho, že hral za Inter Milano. S Ronaldom. S brazilským Ronaldom. Čiže Vraťo určite v tej dobe bol zjav a určite v tej dobe bol futbalista par excellence, ktorý on hrával. Akurát mal smolu, že s tým Milánom nezískal ten titul. To bol a ten smolný zápas s Láciom, ktorý prehrali 2-4, ak si dobre pamätám. Áno, a, a ak si dobre pamätáš, asi tam, oni, to vy, oni to vyhodnotili, <laughs> že tam ten Vraťo bol namočený v nejakých tých góloch a jednoducho tá frustrácia z toho nezísku titulu bola tak veľká, že si to Vraťo odskakal, že odišiel. Ale on hral aj za Béry Leverkusen. Za Blackburn. Za Blackburn, čiže to jedno, jednoducho Nemyslím si, že by malo byť to nejaké byť obrovské prekvapenie, že v tej 11. je vraťok Reško. Aj keď niekto s tebou môže polemizovať, ale pre mňa to prekvapenie obrovské určite nie je, že tam je on. Súčasťou tejto milej akcie bolo aj odhalenie repliky pohára pre výťazov majstrov Európy z roku 1976. Táto trofej je dlhodobo v múzeu v Prahe, ale tým, že v základnej zostave bolo až 8 Slovákov a iba traja Česi, tak Slováci sa snažili možné dosiahnuť to, aby sa táto trofej dostala aj na Slovensko. No a boli pozvaní hráči, ktorí teda sa podielali na zisku tejto cennej trofeje. A bolo to veľmi milé rozprávať sa s nimi. Obaja strelci gólov tam boli, Jano Švehlík a takisto aj Dobiaš. No, Dobiaš, Dobiaš je týpek. To bolo... Opäť nesklamal Patino dobiaž a sám si mi hovoril, že zabával celú spoločnosť na tej akcii, takže aj si mi púšťal niektoré úryvky jeho bonmotou, tak zabavil som sa veľmi dobre. No tak chvála Bohu, že mu zdravie aj všetkým jeho rovesníkom slúži týmto výťazom 76. a nejakým to vydrží, aby, aby sme sa s nimi mohli stretávať ešte, ešte aj v budúcnosti. Marek Hamšik na to veľmi pekne zareagoval, že dostať sa na euro, že už to je veľký počin a že vyhrať to, že aká to musela byť silná generácia. Tak Marek si to samozrejme nepamätal, akože live, ale uh, dostal sa k tým informáciám. Do, do, dostali sme sa aj my k tým informáciám a Marek teda sňal veľký klobúk pred umením a kumštom týchto futbalistov, ktorým už teda pribudli nejaké tie roky, ale ten... Optimizmus a humor ich neopustil a skutočne sme sa tam dobre cítili aj my ako v ich spoločnosti. Takže hovorím, že takto by som to možno aj optimisticky nejako uzavrel, ale to už je na tebe, lebo ty si moderátor, tak počúvam ťa. Takto uzavrime na tejto optimistickej vlne. Štartuje nám Liga. Budúci týždeň bude asi dominantnou témou práve rozbiehajúca sa jarná časť Ligy, tak sa teším. Samozrejme, hneď ho otvorí v piatok šláger Žilina Slovan a potom samozrejme aj tie ďalšie zápasy, tak v pondelok verím, že budeme sa mať o čom rozprávať. Ďakujeme za pozornosť. Pekný týždeň všetkým. Majte sa pekne.